Súkromná stredná odborná škola technická pripravila pre deviatakov a ich rodičov deň otvorených dverí. Záujemci si mohli pozrieť nielen odborné učebne, ale aj si vyskúšať prijímacie skúšky z matematiky či slovenského jazyka. Súkromnú strednú odbornú školu technickú zriadili firmy zo Žiarského priemyselného parku, mesto Žiar nad Hronom a Banskobystrický samosprávny kraj. 8. februára škola privítala deviatakov a ich rodičov, aby si pozreli priestory a vybavenie a aké možnosti im škola ponúka. My sme pre nich pripravili ukážku vyučovania v každom odbore, ktorý na škole učíme. Pripravili sme pre nich ukážku odborných učební s vybavením, ktoré sa v týchto odboroch používajú. No a snažíme sa im dať všetky informácie, čo ich teda na štúdiu čaká, aké získajú vedomosti, zručnosti, keď ukončia túto školu. Technická škola okrem toho, že otvára už tretí rok po sebe technické liceum, ako prípravu na vysoké školy, vzdeláva odborníkov v technických odboroch ako operátor strojárskej výroby, hutník, operátor, mechanik, mechatronik, mechanik, nastavovač, programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení a samozrejme odbor elektrotechnika, či už sú to elektrické stroje a prístroje, počítačové systémy alebo informatické a telekomunikačné systémy. Študenti z týchto odborov okamžite nájdu uplatnenie vo výrobných firmách. Našou snahou alebo aj cieľom je vychovať priamo pre firmy našich absolventov, tak súčasťou tohto dňa otvorených dverí je aj účasť našich zriadovateľských firiem, ktoré takisto rodičom, žiakom dávajú informácie aj o odbornom výcviku v systéme duálneho vzdelávania, ktorý na týchto firmách sa vykonáva, aj o samotnej spolupráci s našou školou. Technickú školu zriadovali firmy Slovalko, Nemak, Fagor, Hydro, Tubapak a Remeslo. Ich spolupráca so školou a ich podpora patrí medzi najlepšie na Slovensku. Čím je ale škola zaujímavá pre súčasných študentov a preto sa práve oni rozhodli na nej študovať? Na nej je hlavne zaujímavé to, že máte budúcnosť ďaká firmám, ktoré túto školu sponzorujú a ďaká duálnemu vzdelávaniu. A proste máte tu rôzne výhody a hlavne to, že aj prístup učiteľov je tu vynikajúci. O týždeň ste v škole, týždeň na praxi, takže podľa mňa táto škola je jedna z najlepších a preto som aj ja som na ňu išiel. A firmy môžete ísť aj do duálneho vzdelávania, aj do normálneho, že bezduálneho. Keď ste na firmách, tak v druhej polovici druhého ročníka idete do firiem. Firmy vám platia obedy, dostávate štipendium, prvom ročníku je to 40, potom sa to stupňuje. A ešte keď ste na firmách, tak môžete dostávať aj ako keď robíte produktívnu prácu, tak za ňu ešte viacej. Technická škola predstavila na dni otvorených dverí celé svoje technické vybavenie, všetky stroje a prístroje. V krátkej dobe im pribudne vybavenie, ktoré doteraz majú iba dve školy na Slovensku. V najbližšej dobe ideme ako jedna z troch zatiaľ škôl na Slovensku, stredných odborných škôl, používať systém Technomatics Plan Simulation, ktorý je vlastne software od firmy Siemens, ktorý je pre technologické projektovanie pracovísk, návrh samotného technologického procesu, jeho optimalizáciu. Takže toto tiež bude jedna z takých možno tých našich vecí, ktorými sa budeme môcť popíšiť. Škola žije študentským životom aj po skončení vyučovania. Sú tu krúžky napríklad programovanie, potom futbal, florbal, športy. A potom, keďže je to ako technická škola, tak tie technické strojári na programovanie a také. Ja som teraz prvák, mali sme tiež matrikulácie, ktoré boli vynikajúce, pekne naplánované. Potom máme školský klub, parlament, kde sa každoročne zvolávajú noví ľudia. Potom máme tu stužkové, ktoré majú štvrtáci alebo tí, čo už končia. A rôzne také veci, alebo chodíme do tuto domu sekrcu na nejaké divadlá a podobne. A hlavne sú tu aj výlety, buď do firiem, alebo potom, čo sa naplánuje. Vďaka vynikajúcemu technickému vybaveniu školy, kvalite duálneho vzdelávania, ako aj možnosti práce hneď po ukončení školy, stúpa záujem žiakov o toto štúdium každý rok.